Vítam vás pri vysielaní spravodajskej relácie regionálnej televízie Prievidza. Prajem vám pohodu pri jej sledovaní. Majiteľa pozemku obvinili. Po 20 rokoch. Škola názov nezmení. Všetky okná vymenené. V októbri minulého roka sme priniesli reportáž o nelegálnej skládke uprostred obce Kocurany. Upozornil nás na ňu majiteľ susediaceho pozemku. Vtedy kompetentné orgány začali zisťovať, či skládka má alebo nemá povolenie. Po roku je tu výsledok šetrenia. Neprekáža ani to, že všetko snímajú mestské kamery. Čierna skládka vznikla na súkromnom pozemku v Intraviláne Kocurian. So súhlasom jedného zo spolumajiteľov pozemku vozili na ňu stavebný odpad firmy zaoberajúce sa likvidáciou odpadu. Stále vozia a nič sa s tým nedeje. Je tam, vidíte, stavebná súd, četok, bordel, čo inde sa nevozí, tak on to sem vláči na normálny pozemok. Včera, ak tu nebolo minimálne nejakých 10 autiakov, tak ani jeden nebol. Okresný úrad Prievidza, odbor starostlivosti o životné prostredie, vykonal na mieste obhliadku a vydal v súlade so zákonom o odpadoch odborné vyjadrenie. V ňom konštatoval, že rozsah nezákonného umiestnenia odpadu v predmetnej lokalite nasvedčuje tomu, že bol spáchaný trestný čin. Podľa trestného poriadku zistené skutočnosti oznámil polícii, ktorá začala trestné stíhanie vo veci prečinu neoprávneného nakladania s odpadmi. Vyšetrovateľ odboru kriminálnej polície z Prievidze obvinil z prečinu neoprávnené nakladanie s odpadmi 44-ročného Jána z okresu Prievidza. Obvinený od presne nezisteného času roka 2015 do 13. októbra tohto roka v katastrálnom území obce Kocurany ukladal stavebný odpad v celkovom objeme asi 6000 metrov kubických a o hmotnosti asi 6600 tón. Policajná hovorkyňa ďalej uviedla, že podľa znaleckého posudku nejde o nebezpečné odpady a v lokalite, kde sa skládka nachádza, nedošlo k ekologickej újme a poškodeniu životného prostredia. Majetková škoda súvisiaca s odstránením skládky je 50 000 eur. Obvinenému za uvedený skutok v zmysle zákona hrozí trest odňatia slobody na 1 až 5 rokov. Handlovské letné kúpalisko zatvorili hygienici v roku 1997. Odtedy je snom každého handlovčana, aby nemusel cez školské prázdniny cestovať za vodou do iného mesta. K splneniu tohto sna sú teraz handlovčania za posledných 20 rokov najbližšie. Posledná informácia, ktorú sme o Handlovskej plavárni a letnom kúpalisku mali, bola, že verejné obstarávanie na projekt Rekonštrukcia, modernizácia a prevádzka mestskej plavárne Handlová je ukončené a má svojho víťaza. Na základe stretnutia primátora mesta s víťazom verejného obstarávania, ktorou je spoločnosť BTI, spoločnosť zručenie obmedzení z Banskej Bystrice. Víťazom je spoločnosť, ktorá stanovila cenu vo výške 5 184 000. 22. decembra bude podpísaná koncesná zmluva na služby, ktoré sa budú týkať opravy kúpaliska a plavárne mesta Handlova. 23. už sme informovali handlovčanov, že bude posledný krát, budú mať možnosť vykúpať sa za zvýhodených podmienok na plavárni mesta Handlova. 27. bude odovzdané stavenisko a do 15. januára 2018 mesto Handlova vypracuje vlastne veci, ktoré tam nemajú čo robiť na stavenisku. No od 15. januára už sa začne s buracími prácami v areáli plavárne mesta Handlova. Koncesná zmluva je stanovená na obdobie 15 rokov a mesto ju začne splácať 1. januára 2019. Z mestského rozpočtu išlo na prevádzku plavárne ako poskytovanie služby pre obyvateľov približne 310 000 eur ročne. To znamená, že bez toho, aby sa nejakým spôsobom v tých začiatkoch menil rozpočet alebo navyšoval, tieto peniaze istým spôsobom pôjdu na splácanie toho, čo investor investuje do nášho areálu. Keď to tak jednoducho povieme, v podstate tou jeho investíciou sa zvýši hodnota majetku mesta. Rekonštrukcia by mala trvať približne 1 rok a plaváreň a letné kúpalisko zostanú mestským majetkom, o ktorý by sa mala aj naďalej starať mestská organizácia. Zisk z takejto prevádzky bude pre koncesionára, ale aj s tým rizikom. V prípade, že takáto prevádzka bude v strate, tak túto ťarchu bude musieť koncesionár zniesť. Po podpísaní zmluvy zverejní mesto na svojej stránke aj projektové vizualizácie, aby sa handlovčania mohli začať tešiť na zmeny, ktoré ich na kúpalisku a na plavárni čakajú. Veríme, že aj nový bazénik, ktorý pribudne v areáli plavárne, poteší. To bude taký oddychový bazénik s tým, že celý saunový svet prejde takou novou obnovou, takže veríme, že sa budú mať handlovčania na čo tešiť
riešiť a samozrejme aj kvalita tých bazénov bude neporovnateľná, budú to antikorové bazény, takže naozaj už na veľmi vysokej úrovni. Najväčšie zmeny však budú vonku na letnom kúpalisku. Za posledných 20 rokov sa z neho stala nepoužiteľná diera v zemi. Po novom by tu mal vyrásť plavecký, detský a rekreačný bazén. Investícia za viac ako 5 miliónov eur zahŕňa aj privedenie vody z handlovského termálneho vrtu, ktorý ušetrí plavárni náklady na vyhrievanie vody. Klub spoločnosti Milana Rastislava Štefánika v Prievidzi inicioval udelenie čestného názvu Základná škola Milana Rastislava Štefánika základnej škole na Marianskej ulici v Prievidzi. Mestskí poslanci však tomuto návrhu nevyhoveli. Škola aj naďalej poniesie svoj súčasný názov. Približiť život a dielo Milana Rastislava Štefánika a dostať ho do povedomia detí, mládeže, ale i širokej verejnosti bol jeden z dôvodov, prečo členovia klubu spoločnosti Milana Rastislava Štefánika v Prievidzi prišli s návrhom premenovať základnú školu na Marianskej ulici. Školu si vybrali pre jej dlhodobú tradíciu v budovaní a vyškolení významných predstaviteľov. Zároveň chceli v škole zriadiť stálu výstavu venovanú tejto osobnosti slovenských dejín. Ktorí už vo svete niečo dokázali, táto Marianská škola pokračuje v tradíciách. V tradíciách veľmi významnej činnosti pre mládež, či už na poli, čo vláda aj schváľuje pri rozširovaní internetovej, rôznej počítačovej, a táto škola sa zasadzuje aj o zachovanie minulých tradícií, ktoré vôbec v tých časoch tiež sa stávali pred mnohými rokmi a ktorá je veľmi aktuálna téma. S názvom Základná škola Milana Rastislava Štefánika spočiatku súhlasila aj Rada základnej školy na Marianskej ulici. Neskôr svoje stanovisko zmenila a s návrhom nesúhlasila. Žiadosť o zapožičanie čestného názvu predkladá ministerstvu školstva zriadovateľ školy, teda mesto Prievidza. Preto sa návrh dostal do zastupiteľstva. Poslanci ho však takmer jednomyselne neschválili. Sa jedná o základnú školu, ktorá má naozaj to svoje historické genius loci vybudované, že budova, v ktorej táto škola sídli, je treťou dominantou Prievidze a od nepamäti ju ľudia volali buď to tretia dominanta Prievidze, alebo škola na Marianský vršok, pretože je to cesta na Marianský vršok. A myslím si, že nemali by sme takto hazardovať a nemali by sme pri takýchto inštitúciách tie názvy meniť. Takže ono to naozaj nesúvisí vôbec s generálom Milana Rastislava Štefánika. Ani ja, ani moji kolegovia nespochybňujeme jeho prínos, ale podľa mňa ten nápad, aby sme pomenovali túto základnú školu, bol vecne nedobrý. Ani podľa poslankyne Heleny Dadíkovej nikto nespochybňuje vážnosť a zásluhy Milana Rastislava Štefánika, ale poslanci vychádzali aj z toho, že priamo k Prievidzi osobitný vzťah nemal. Zároveň sa stalo nepísaným pravidlom, že sa pomenúvajú niektoré inštitúcie najmä po osobnostiach, ktoré sa priamo viažu k danej lokalite. Zastupiteľstvo sa ale nebráni zriadiť pamätnú izbu Milana Rastislava Štefánika v niektorom z mestských objektov. Pamätná izba, to je len také minimum, čo tam spomínala pani Dadíková. My potrebujeme, aby sme mohli zachovávať tieto tradície, spraviť nielen pamätnú izbu, ale Múzeum Milana Rastislava Štefánika, ktoré by bolo spojené aj s názvom Národný dom Milana Rastislava Štefánika v Prievidzi. Klub spoločnosti Milana Rastislava Štefánika v Prievidzi vlastní rôzne artefakty a rukopisy o tejto osobnosti, ktoré by sa podľa jeho členov mohli takýmto spôsobom dostať do povedomia ľudí. V týchto dňoch dokončujú robotníci výmenu sklených výplní na prechodovej chodbe z budovy školy na Morovianskej ceste v Handlovej do telocvične. Žiakom už pri premiestňovaní sa na hodiny telocviku nebude zima. Výmena sklených výplní v telocvični tejto školy patrí do balíka oprav havarijného stavu handlovských škôl, ktoré samospráva financuje z rezervného fondu. V podstate vymenialo sa 39 okien, troj dverí a 16 dielcov, takých presklených, to vrátane teda dvoch telocviční, ktoré sú na základnej škole Morovňanská cesta. Takže v tejto škole mesto investovalo do týchto otvorových konštrukcií spolu viac ako 50 000 eur. Telocvičňu budú môcť žiaci opäť využívať po vianočných prázdninách začiatkom nového
roka. Pokračovalo sa samozrejme na základnej škole Školská a tam sa tiež podarilo vymeniť viacero týchto vlastne rekonštruktívnych prác urobiť. No a keď to tak zrátame všetko, v podstate čo sa týka telocvične, tam bolo vymenených jedny dvere, 22 okien. Veľká zmena nastala v kuchyni a v jedálni a tam sa spolu vymenilo 43 okien a dve dvery. Táto investícia bola vo výške takmer 30 000 eur. Obe školy majú týmto pádom plastové okná na všetkých svojich budovách, čo sa určite odrazí aj na výdavkoch za energie. Najdôležitejšie však je, že žiakom už nebude zima ani v telocvičniach, ani v školskej jedálni či v družine. Miestna akčná skupina Duša komunity už nie sú v plienkach. Občianske združenie Žiar, ktoré združuje 17 obcí a miest Handlovskej a Pravnianskej doliny, má od novembra tohto roka štatút miestnej akčnej skupiny. V jej kompetencii bude vyhlasovať výzvy na projekty určené hlavne pre podnikateľov v našom regióne. Občianske združenie Žiar vzniklo v roku 2007 a spojilo mikroregión Handlovskej doliny s občianským združením Hornonitrie. Na začiatku sme hľadali také spoločné veci, ktoré by nás s Pravnianskou dolinou spájali, a to je vlastne pohorie Žiar, podľa ktorého máme aj názov, ktorý vybrali občania. Potom ďalej je to železnica, tradícia ťažby u nás v našej doline. Je to ťažba uhlia a v Pravnianskej doline zlato. No a vlastne ešte sú to aj spoločné nemecké tradície. A toto všetko bol vlastne podnet k tomu, aby sme sa uchádzali o štatút miestnej akčnej skupiny a spracovali spoločnú stratégiu. Najdôležitejšou úlohou je rozvoj územia v oblasti podpory podnikania, s čím úzko súvisí vytváranie nových pracovných miest, rozvoj cestovného ruchu, zachovanie tradícií a rozvoj verejnej infraštruktúry. Štatútom miestnej akčnej skupiny získali väčšie kompetencie a právomoci. Tým, že sme získali štatút miestnej akčnej skupiny, to znamená, že ideme v tomto momente implementovať 1 330 098,11 eur a budeme fungovať v podstate ako také malé ministerstvo a budeme vyhlasovať výzvy pre podnikateľské subjekty, pre samosprávy, ale aj občianske združenia na základe toho, čo je napísané v stratégii. Takže podnikatelia, ten systém bude fungovať tak, že my vyhlasíme výzvu, podnikatelia napríklad, keď teda berieme podnikateľský sektor, tak podnikatelia si k nám na základe výzvy predložia projekty, budeme samozrejme robiť k tomu školenia, no a následne zabezpečíme administratívnu kontrolu projektov, zabezpečíme vyhodnotenie projektov, podpis zmluvy a vlastne celý ten proces nebude prebiehať, ako sme zvyknutí v Bratislave, ale bude v podstate prebiehať v území. V týchto dňoch sa miestna akčná skupina len rozbieha. Upravujú priestory miestneho kultúrneho strediska, do ktorých sa presťahujú z obecného úradu Chrenovec-Brusno, kde zatiaľ sídlia. My robíme všetky tie procesné úkony, ktoré musíme, podpisujeme zmluvu. My vlastne miestna akčná skupina s riadiacím orgánom pripravujú sa výberové kritériá na hodnotiteľov, upravujeme naše výberové kritériá, podľa ktorých budeme posudzovať projekty, pripravujeme harmonogram víziev a v podstate celý ten náš proces administratívny, ktorý musíme urobiť, aby sme mohli vyhlásiť prvú výzvu. Prvú výzvu vyhlásia 2 mesiace od podpisu nenávratného finančného príspevku na chod miestnej akčnej skupiny, teda najneskôr v marci. Všetky potrebné informácie nájdete na stránke www.masziar.sk alebo na stránkach všetkých členských obcí a miest. Všetky deti sú nejaké, ale určite dobré a majú dušičku, povedala Monika Desuet, štatutárka neziskovej organizácie Spokojnosť, ktorá spolu s mestom Prievidza zorganizovala multikultúrny dialog Duša komunity. Aj preto organizátori vsadili na umelecké cítenie detí romského i neromského pôvodu, ktorým 7. decembra patrilo javisko prievidského Arn Pointu. Multikultúrny dialog Duša komunity bol plný tanca, spevu, hudby aj hovoreného slova. Spokojnosť vsadila na ostrielané súbory a kolektívy i na deti z komunity na Ciglianskej ceste. Tak sme si prizvali na pomoc Kecku, pozvali sme si Dariuska Štrbu a tým sme vlastne ukázali kultúru alebo takú prezentáciu tanečnú detí z väčšinovej spoločnosti. No a potom naša spokojnosť trénovala celý rok o 100-600 a vyšli nám z toho 3 tance a 1 big box, ktorý stal za to a bol krásny. Deti z Ciglianskej cesty trénovali niekoľko mesiacov a výsledok bol určite hodný potlesku, ale aj pripravených mikulášskych balíčkov. My sme tancovali cigánske tance. Ako dlho ste sa pripravovali? Je to ťažké sa naučiť? Áno. Ako sa to tebe tancovalo?
Dobre. Čo si musela urobiť, aby si to tak pekne zatancovala? Aby som sa nehambila. A hambila si sa? Nie, trošku iba. Hľadisko bolo plné detí z prievidských základných škôl, s ktorými organizácia spolupracuje dlhodobo. Snažíme sa medzi týmito deťmi tú nevraživosť, ktorá je medzi deťmi a romskými deťmi, trošku znižovať to napätie a vlastne nevytrvárať diskrimináciu. A myslím si, že týmto podujatím sa nám to podarilo vďaka všetkým základným školám. Dlhodobá systematická realizácia aktivít podporujúcich zlepšenie podmienok a rozvoj miestnej komunity nielen prostredníctvom nízkoprahových aktivít pre deti a mládež nezostala pre neziskovú organizáciu Spokojnosť bez povšimnutia. Z 9. ročníka prestížneho oceňovania aktivít a činov zlepšujúcich postavenie a život Rómov na Slovensku Roma Spirit si odniesla 2. miesto v kategórii mimovládnych organizácií. Spomedzi 187 nominácií je to veľký úspech, ktorý zavezuje. Je to zavezujúce, zdvíha to tú látku ešte stále vyššie a vyššie a pýtam sa, koľko musí človek ešte robiť a posúvať tie hranice, lebo tá práca s touto mládežou aj s týmito dospelými je veľmi obťažná, ale aj teda záslužná. Čerešničkou na torte podujatia Duša komunity bolo vystúpenie rómskeho folklórneho súboru Romano Jilo. Jeho členom netrvalo dlho, aby svojim temperamentom nakazili aj publikum. Handlovská tanečná skupina Dazia oslavovala 5. narodeniny. A hoci je to vek predškoláka, plienky už nenosia a svojimi úspechmi dokazujú, že sú zreli a odhodlaní pokračovať v nastavenom tempe. Ako inak môžu tanečníci osláviť svoje narodeniny, ak nie tancom? A takto členovia Dazie v divadelnej sále Handlovského domu kultúry v nedeľu 10. decembra poriadne roztočili. Pripravili sme veľký gala večer a ľudia uvidia choreografie, ktoré vznikli už v roku 2012 pri vzniku až po dnešný deň. Nie úplne všetky, ale výber takých tých naj, ktoré boli možno najúspešnejšie na súťaži alebo ktoré utkveli nám v pamäti a stali sa takými hymnami našej skupiny. Daša založila Daziu v roku 2012 s hrskou nadšencov tanca. Dnes má skupina 130 členov od tých najmenších až po dospelákov. Tento rok sa dokonca pridali aj niektorí rodičia. Je to krásne a ja si to neuvedomujem, stále si to opakujem, že už je to 5 rokov, ale keď sa pozriem za seba a vidím tých 130 tanečníkov, tak si poviem, že áno, wow, fakt je to 5 rokov. Na gala večer sa Dazia poctivo pripravovala asi mesiac. Najmenší sa tešili, väčší stresovali, ale keď začali tancovať, každým pohybom dávali preplnenej sále divákov najavo, že tanec naozaj milujú. Koľko má teraz Dazia rokov? 5. 5. A ty máš koľko? 6. Takže Dazia iba o rok mladšie od teba. A čo by si tej tvojej Dazii poprial do ďalších rokov? Keď sa k narodeninám praje, čo by si poprial tej Dazii? Aby som na druhé ďalého. Koľko sem ty chodíš? Už dlho? Mhm. Koľko asi? 30 rokov. Koľko máš ročkov? 5. 5. A čo budete tancovať? Mini a pod so mňou. Čo, dobre, a páči sa ti, čo sa ti najviac páči v tejto Dazii? Že tancujeme. Tanec ma zo všetkého najviac baví. Som celých 5 rokov v Dazii. Vnímam to, takže už je to nejaký ten čas, čo som v Dazii a čo všetko to vybuklo. Ja si pamätám, keď sme boli úplne maličky a no, maličky 8 rokov sme mali a sme sa prihlásili, že prídeme do tej Dazii a taká som šťastná, že som tu. Najobľúbenejšia choreografia, asi Give Me Five. S tým sme boli aj v Chorvátsku na majstrovstvách sveta. A je to také, že to je taká naša, že sme tam iba teens a mám veľmi rada tú choreografiu. Je to niečo wow pre mňa, že som už tu tak dlho a nevedel by som si to tiež nejako predstaviť, že by som tu nebola. Nevedel by som bez toho nejako žiť. Aké boli tvoje začiatky? Cítil som sa veľmi trapne, keď som si tancoval. Napríklad hanbil som sa veľmi, keď som si napríklad mal niečo vymysleť sám alebo také niečo. A teraz už sa pomaličky do toho dostávam, myslím, že sa to dosť vylepšuje. Zablahoželať gratulantom prišiel aj primátor Handlovej Rudolf Podoba. Toto je jedno z podujatí, kde veľmi rád chodím. To sú naše deti, ktoré sa jednoducho prezentujú v rôznych súboroch, v rôznych krúžkoch. A ja som rád, že
Toto zoskupenie tanečné okolo Dášky Ďurčovičovej má 5 rokov, teda dneska slávia. Veľmi rád si pozriem ich program a jednoducho som im pripravila aj takú maškrtu na záver. Čo by si si prijala do teda ďalších rokov vášho fungovania? Hlavne lásku, zdravie, aby boli všetci zdraví, lebo dneska ich mám chorých niektorých. A aby nám to šlo, aby sme fakt milovali ten tanec a robili to pre radosť, pre šťastie a aby sme sa zabávali s tým tancom. Ku gratulantom sa pripájame aj my a prajeme tanečníkom, aby im nadšenie, láska k tancu a energia, ktorej majú na rozdávanie, vydržali čo najdlhšie. To je z dnešného spravodajstva všetko. Vo vysielaní pokračujeme reláciou Reportáž. Dovidenia.